Čauky mňauky z Myšik a vítam vás pri 6. kole šachovej olympiády v roku 2022. Pozrieme si družstvo našich žien, ako bojovali proti družstvu Brazília alebo štátu Brazília, reprezentantkám Brazílie. No a s týmto družstvom alebo proti tomuto družstvu sme vyhrali 2,5, 1,5 a je to v podstate veľmi dobrý výsledok pre naše ženy, ktoré sa posúvajú v rebríčku pomerne na dobré miesto alebo na dobrú východiskovú pozíciu do druhej polovici turnaja. Tento zápas bol veľmi vyrovnaný hlavne na 3., 2. a 1. šachovnici. Na poslednej 4. šachovnici sme mali trošičku výhodu v náš prospech a tam práve aj Alenka Merová vlastne túto výhodu pretavila do výhry a aj toto nám pomohlo k celkovému víťazstvu v zápase. No ale poďme sa pozrieť na jednotlivé partie, čo sa v nich udialo. Bielými teda na tej šachovnici Alenka Merová proti Ellen Larisse Bale. Hrala sa francúzska obrana. Opäť partiu prebehneme a zastavíme v nejakých kľúčových momentoch, čo sa kde udialo. Máme na šachovnici opačné rošády. A posuvník nám nejazdí. Nejazdí nám posuvník, ale ideme určite na to, kde boli nejaké kritické momenty. Napadnutá dáma, treba niekde ustúpiť. V podstate Alenka hneď rozbieha útok po tom C-čkom stĺpci. No a samozrejme tá väža útočí a práve ešte ten král s dámou sú tu v zákryte, čo je dosť také nepríjemné. No a v tejto chvíli vlastne aj dochádza k tomu, že jazdec je vo väzbe na dámu a na krála. Takže zrovna v tejto chvíli vlastne sa podarí rozbíjať ten celkový ako keby kryt pred superom alebo superkou. Ja ešte vrátim naspäť. Ona vlastne ako keby obetovala toho jazdca. Pozrite sa na to, taká, nazvime to dočasná obeť, ale za cenu rozbitia toho krytu. Samozrejme nechce teraz meniť dámy, pretože keď už teda roztočila útok, tak nebude meniť dámy, ustupuje. A ten jazdec stále nemôže ustúpiť, lebo je vlastne v tej väzbe, takže biela si ho dobe, aj keď bude potrebovať, to je hneď teraz ten král ustúpil z väzby. Zobrala strelec na F4 šach. Král A7, dáma E5. Dáma E5 centralizuje dámu. Sice by mohla brať nejakého pešiaka možno na G7, ale nepredpokladám, že toto bol práve jej zámysel. Veža na G8, A3. Treba sa vyjadriť, že kam chce ustúpiť z toho bránenco figurou. Strelec A5, veža na D1, tá veža je krytá, napadá dámu. Strelec na D5, strelec D5 a prišlo G5. Rozmýšľam, že vlastne, aha, ten dôvod je jednoduchý. To strelec D5 vlastne bolo už veľké pochybenie zo strany čiernej. Mala z MS tou dámu niekde uhnúť. A to z jednoduchého dôvodu, že po strelec na D5, ak by zobrala pešiakom, tak vlastne príde veža a D5 a teraz vlastne visí aj dáma, aj ten strelec a čierna jednoducho toto. Nie, že neprežije, ona asi dostane aj mat. Takže po strelec na D5 prišlo ešte G5, teda že keď nie je zobrať na D5, tak na G5, ale Alenka veľmi jednoducho proste ustúpila, dala šach. A biela čierna sa v tejto chvíli vzdala, pretože ak ustúpi aj neviem, kľudne na A8, tak v podstate je to dokonca ešte taký vtipný šach, strelec na B7 šach s napadnutím dámy, takže tá partia je už hotová a hlavne teda pekne to rozbehla touto takou dočasnou obeťou. Ja vám to ukážem, že v tejto chvíli vlastne sa nedala zlákať nejakou výmenou na C6, ale išla veľmi odvážne na B5, kde vlastne napadala dámu aj toho strelca a nechala si takto ako keby dočasne vyhodiť jazdca, ale práve s tým, že bude mať rýchlejší nástup v tom útoku na čierneho kráľa. Veľmi pekná partia, gratulujeme Alenke a poďme sa pozrieť na šachovnicu číslo 3, kde hrala, musíme si to otočiť, kde hrala bielými brazílska reprezentantka Juliana Sayumi Teo.
proti Svetlánke Sučíkovej. Toto bola v podstate jediná partia, ktorú naše ženy v tomto celkom zápase prehrali. Superka z Brazílie má ELO 2220i a naša reprezentantka 2188. Maličký rozdiel, ale jednoducho výsledok bol v prospech brazílskej reprezentantky. No a opäť tu máme Kajokana, ktorého sme už mali aj v 5. kole. A pozrieme sa, čo sa stalo v partii. Takže prešli sme fázou vývinu. Biela ešte nemá ošádu, ale ja by som typol asi na veľkú, nie na malú. Vidíte, hneď robí malú. OK, takže ešte dokončuje vývin. Jazdec A6, A3, dáma na D7. Ten pešiak na D4 môže byť objektom útoku. O, tu aj dokonca tá čierna vie ako keby zablokovať vlastne to pole D5, keby potrebovala. Chcela meniť dámy. Tá biela sa tomu vyhýba. Dáma na B5. Veža D7. Takže z dvojovej veže chce vytvárať tlak naozaj na to pole D4. Dáma na D5. Čo sa stalo, že vlastne to ako keby v úvodzovkách nevyšlo? Jazdec C5 napadla tú väžu. Určite asi nechcela teda tá čierna robiť takéto nejaké výmeny. Pretože vlastne zrazu visí dáma a došla by o väžu. Takže to jednoducho nie je možné. Preto ustúpila jednoducho väžou. Prišlo B4. Jazdec na C7. A4. Aby aj teda ten jazdec náhodou nenaskočil na B5 s ozbou dámy a opäť nakopnutia na toho pešiaka na D4. A4, B6, vyháňa jazdca z C5, jazdec B3, dáma E4. Veža D3, jazdec D5, dáma D2. No, partia je, chcel by som povedať, že v rovnováhe. Počítač preferuje pozíciu bielej. Mne opticky sa zdá, že aj tá čierna stojí akože dosť aktívne, ale zrejme ona sa tu možno zamotá s tou dámou, že by ju odchytila. Pozrieme sa, čo sa stalo. Jazdec na G5, no presne to sa aj deje. Dáma na G4 nemá veľa tých ústupových polí. Dokonca tu by možno aj nejaké také vtipné, že kráľ G2 a F3 mohlo teoreticky fungovať. Ešte samozrejme pozor aj na pešiaka na G3. Ale sú tu takéto akože motívy, možno teraz to skúša práve tadeto. Jazdec na H6, aby si teoreticky možno takúto nejakú cestičku domov spravila. F5, GxF6 je napadnutý jazdec, ohrozuje dámu. Teraz vlastne tá dáma už je chytená. Presne teda sme došli do toho momentu, že po... že jak sa na to pozeral ten počítač, že vlastne tá dáma sa sem dostala pred tie figúry a nemá dobrú cestu naspäť do domčeka, napríklad na nejaké E7 alebo C7. A tá biela to úplne excelentne, naozaj excelentne využila. Takže budeme mať takúto nerovnováhu, že za dámu máme väžu a jazdca. Ale biela má ešte aj útok na čierneho kráľa, čo bude predpokladám v tejto chvíli aj rozhodujúce. OK, dáma na E5, veža F5, ale stále teda tá čierna má takú ako keby pevnosť nejakú postavenú, ale otázka bude asi iba, že kedy padne. Dobre, to sa vymenilo, jazdec na F7, jazdec D6, dáma krát G4. To je to, že tá dáma je strašne ako keby, chcel by som povedať, že ohybná, no ale tak v šachu, jak to poviete. A ona proste dokáže veľmi efektívne a rýchlo vlastne napádať, ohrozovať rôznych pešiakov, vyhadzovať ich. A pešiak pešiakovi, ak sa hovorí babka k babce, no a on sa to nazbie a potom už je to na nič. Hop, napadnutá dáma. Samozrejme toho jasne nejde, pretože je tu väzba na kráľa, iba doplním väža XB5, jazdec D2, väža F5, jazdec F3, jazdec H3 šach. Tak napriek ako keby takej nepriaznivej situácii čierna sa snaží vlastne vykúzliť nejaký typ aktivity. Teraz by sa mohlo zdať, že hovoríme o nejakom teoreticky väčšom šachu, ale príde král H2, jazdec na D5,
jazdec na G5, no a v tejto chvíli sa tá čierna vzdala, pretože tak kvalitu nechce obetovať za toho jazdca. A môžeme si ešte pomôcť takto analýzou, že ak by ustúpila napríklad na G7, tak môže ísť veža na C6 dokonca, takéto nepríjemné. Dokonca si viem predstaviť, asi zahrať aj niečo ako jazdec na E6 šach úplne v kľude. A to je ďalší ako keby pešiak ešte aj s útokom. No, nehralo sa toto asi tej čiernej dobe, ale musím teda povedať, že sa mi páčilo to, ako tam boli naskladané tie figurky tej čiernej, až teda na tú dámu. Tá dáma tam fakt zabludila, no a biela to zase excelentne využila, za čo ju treba pochváliť. Poďme na šachovnicu číslo 2. Tu sme mali doslova takúže miniatúrku. Bielými hrala naša medzinárodná majsterka Zuzka Hagarová proti ženskej medzinárodnej majsterke Kety Koulet-Liberato. Tak. Elovo veľmi vyrovnané, ale toto bola doslova miniatúrka, ktorú možno si zaradíme aj do nejakého výberu. Pozrite sa, takýto krásny gambit. Takže krásne gambitové otvorenie hneď na začiatku. Zobrala jazdec F6, veža na B1. Hop, opačné ošády. Čo sa stalo? Strelec A6, OK. Strelec A6, tým, že teda iba kooperatívne, ak by sme zobrali, ide takýto mat, lebo vlastne ten Bčkový slpec je krytý vežou a ten kráľ nemôže ustúpiť kvôli dáme na D7. Takže takáto nazvime to, že paradička, strelec A6. No a čo je teda nepríjemné, ten strelec vlastne chce zobrať na tom B7, alebo dokonca veža to chce zobrať. Jazdec na A5. Teraz v podstate dámy sú na bratie, ale jednoducho biela vezme jazdca a má jazdca navyše, tak veľmi jednoducho to poviem. A stále tu vlastne hrozí, tá hrozba má tu, takže vlastne tá čierna sa ako keby nevie nikde zahojiť. Išlo ešte z LS na F3, GX, F3, dáma na E6, no a po vežak a B7 sa jednoducho čierna vzdala. Má nielen o figuru menej, ale v podstate aj, povedzme si tak, že prehrá tú pozíciu, pretože hrozí jej oťažný šach nejaký vežou. No a pokiaľ by sa z toho šachu chcela nejakým spôsobom dostať, čo je jediné nejaké kráľ na D7, tak v podstate tu má dokonca biela hneď ďalší mat, dáma na C7 je mat. To znamená, po veža na B7, toto je už asi aj vynútené. Tu už nie je žiadne obrany, to by mal byť mat na jeden ťah. Počítač to počíta. Neviem, povedzte vy, že či vidíte nejakú obranu, ani nejaké veža D5 nepomáha, lebo zase je tu mat. Takže veža B7, vynútený mat. Krásna miniatúrka Zuzky Hagarovej, z čoho sa veľmi tešíme a samozrejme opäť dôležité víťazstvo. Aj víťazstvo teda pre celý tým. No a ešte teda poďme na šachovnicu samozrejme číslo 1, kde musíme si to otočiť. Hrála proti Brazílke, medzinárodnej majsterke Julii Alboedo, naša medzinárodná majsterka Eva Repková hrála čiernymi figurami. No a partia skončila remízou, čo v podstate nám stačilo na to celkové víťazstvo v zápase. Ešte si teda prejdeme, že čo sa stalo v partii. Prebehneme otvorenie. Takže čierna hneď ide takto do útoku na to kráľovské krídlo. A možno aj neplánuje ošadu, lebo po veľkej ošade vlastne tu hneď môže prísť nejaké B5 s otvorením tej pozície. Takže tak figliarsky necháva Eva vlastne toho kráľa v strede alebo v centre. D4, F6, B5, jazdec na E7, dáma D3, jazdec na F4, teraz je tá dáma napadnutá. Samozrejme, ak by ho vyhodil, tak predpokladám, že asi možno tým F-kovým pešiakom a tu už by hrozili maty. To sa aj stalo? To sa aj stalo! Musela. Prečo musela vlastne? Keby jednoducho ustúpila niekde,
Keby ustúpila niekde, tak čo ide? Aha, dáma na D4, dobre, tak ustúpime, dáma na C2. AXB5. Počítač hovorí, že malé ošadá, ale dokonca tu stojí biela ako keby lepšie. No, ona podľa mňa sa rozhodla toho strelca ako keby dať kvôli tomu, že vlastne on sa nikde nemôže pohnúť. Tak si povedala, že svoju extrémne pasívnu figuru vymení za veľmi aktívnu čiernu figuru, ale to jednoducho otvára ten stĺpec G-čkový, čo sa mi vôbec nepáči, vieš, král H1. Malé ošáda, ešte takto si to teda dovolila, že malé ošáda, no samozrejme nechce veľkú kvôli vlastne tomu rozbíjaniu na tom dánskom krídle a tu má čierne vlastne možnosti kľudne zahrať král H8 a potom vežou cez G8 sa dostaneme do podobnej pozície, dáma G4, veža G1, král H8, tu sa aj stále jazdec H4, veža G8, takže sme už na tom stĺpci, ale čo ďalej, dáma F3, biela sa samozrejme snaží vymeniť dámy, na čo aj čierna pristupuje, výmena dám fxg3, hxg3, axb5, axb5, f5. No stále ako keby tá biela stojí lepšie, ale teda je to taká, že milimetrová výhoda. Možno tie dámy netrebalo meniť, ale... OK, máme zase séria výmen, veža G2, strelec B6. Pozícia je stále ako keby v rovnováhe, aj preto napokon skončila Emizo, ale vidíme, že za posledných 10 ťahov sa výrazne ako keby zredukoval materiál. No a Eva mení, hneď keď môže, tak vlastne mení, aby vlastne tú pozíciu zjednodušovala, zobrala aj na C3. Veža H6 šach, hop, zobrala ďalšieho, veža na F4, napadnutý, ide dopredu šach, uhne šach a vezme pešiaka, veža D8, král H7, veža D7 a v tejto chvíli sa vlastne dohodli na emize. Ešte ukážem taký kooperatívny variant, opäť jeden, že ak by išiel sem, vezme a teraz, aj keby napríklad král išiel, ja neviem, dopredu, tak ja v pohode vlastne obetujem toho jazdca a toto je emiza. Ak by ten pešiak išiel, hop, išiel dopredu, tak vlastne opäť ho viem kľudne aj takto napadnúť. Vezmem ho a tu ešte možno aj tá biela sa natrápi, lebo budem musieť sa snažiť obetovať toho jazdca za toho pešiaka. Takže po takej ako keby chvíľkovej zápletke to nazvíme, po tom gečkovom stĺpci vlastne sa zrazu výmenami dáme ostočila séria výmen, ktorá vlastne smerovala až do tejto koncovky, kde teda naozaj už materiál nie je a je to objektívna emiza, napokon počítač nám to potvrdil, že je to 0,00. Priatelia, s Brazíliou teda vyhrávame 2,5, 1,5 a ženskému družstvu sa teraz celkom zadarilo a nachádza sa na popredných priečkách, tak dúfajme, že im to vydrží, že ešte pridajú nejaký ten bodík a dostanú sa možno opäť niekde na úplne tie predné stoly. Týmto pozdravujeme celú našu výpravu do Chennai, do Indie, no a budem sa na vás tešiť opäť pri ďalších partiách z šachovej olympiády, konkrétne sa pozrieme následne na 7. kolo. Lajkujte, odoberajte, komentujte, teším sa na vás. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.